Vždy zdieľame iba tie pekné a príjemné veci z jachtingu, ako sa vozíme, plachty, krásne miesta, baby v plavkách, ale ono to nie je len o tom. Vedzte, že čím väčšiu a drahšiu loď máte, o to viac práce je. Dajme si taký malý zostrih toho, ako veľmi sa nudíme, pokiaľ nám príde posádka. Dostal som včera komentár, že aj ja chcem byť kapitánom. Nuž, myslím si, že keby tieto úlohy videl náš slovenský najznámejší kapitán, tak by tie výložky aj vrátil. Takže okrem toho, že zodpovedáte za loď a staráte sa úplne o všetko, čistota, poriadok, nákupy a samozrejme základný servis. A vedzte, že tu platí poučka na 100%, že čím väčšia loď, čím luxusnejšia, tým viac kazítok. Samozrejme, toto neplatí, ak máte loď z čarteru. Tam vám ju pekne nachystajú. A aká je tá kvalita servisu? No, o tom by sa dalo dlho rozprávať a asi aj v ďalších dieloch aj budeme. Za posledné roky sme totiž nazbierali množstvo skúseností s rôznymi čarterovkami. A niektoré vám odporúčime, iné naopak nie. Užívajte si leto.